Milí pretekári, milé pani trénerky, vážení rodičia, starí rodičia, priatelia, sponzori, priaznivci nášho krásneho športu krasokorčuľovania. Zámerne som dnes opäť začala svoj príhovor smerom k našim pretekárom, pretože im dnes bude patriť príjm. Oni každý deň aj na tomto ráde potili krv. Vydávali zo seba najväčšie výkony, snažili sa dosiahnuť najlepšie súťažné jazdy, padali, plakali, vstávali, ale čo je najdôležitejšie, vstávali a išli ďalej. Už viete, všetci z vás, že tento šport nič nedaruje. Musíte si všetko odrieť.